je duša človeka nesmrteľná? Nie. Teda je. Je smrteľná duša, ale nie duch. Lebo písmo hovorí, že duša je v krvi. A keď človek zomrie, krv sa rozloží a vlastne rozloží, stratí sa alebo rozloží sa aj duša, ale nie duch. A teraz musíme, keď sme povedali A, musíme povedať aj B. Pretože ak niekto chce toto správne pochopiť, musí pochopiť, že telo a krv nebude dediť kráľovstva Božieho. A aj človek je trojjediný. Boh na svoj obraz stvoril človeka a vieme, že Boh je trojjediný. Je to Otec, Stvoriteľ, Syn, Vykupiteľ a Duch Svätý, Posvetiteľ. Je to Božia Trojica, to je ten istý jeden Boh v troch prejavoch. To sú nie traja bohovia v dokonalej jednote, ako niektorí teológovia to vykladajú, to sú blúdy. To je jeden Boh, ten istý Boh je Pán Ježiš, ten istý Boh je Duch Svätý. Lenže Boh Otec je Stvoriteľ a Boh Syn je Vykupiteľ a Boh Duch Svätý je vlastne Posvetiteľ. Teda, keď Boh stvoril na svoj obraz, stvoril človeka, tak to je veľmi zaujímavé, že aj človeka stvoril tak trojjediného. Stvoril ho ako telo, stvoril ho aj ako dušu a stvoril ho aj ako ducha. Teda vdýchol do neho ducha, on sa stal živou dušou a človek je trojjediný. To, čo Boh zobral zo zeme, tak to sa vracia do zeme. A to, čo on vdýchol, ten dých života, ten sa vracia k nemu. Teda telo a duša, pretože ona je v krvi, ona sa stráca, ale duch ostáva, ten sa vracia späť. Vieme, čo je telo, vieme, čo je duša. Duša sú naše city, náš plač, naša radosť, naše trápenie, naše súženia, naše nádeje, proste všetko, čo s tými emóciami súvisia, čo sa emočne dá merať, to všetko je duša. A je niečo, čo sa nedá emočne merať, a to je duch. A keď chcete vedieť, aký ste duch, alebo kto ste, tak to je to som, ktorý som. Teda aj ty si. Bez toho, že by si čokoľvek cítil, ty si. A ja sa ťa pýtam, kto si? Si Božie dieťa? Nepýtam sa ťa, čo cítiš. Ja sa pýtam, kto si. A toto je ten duch. Ja som Božie dieťa. Alebo niekto povie, ja som stratený hriešnik. Hej. Teda to si, to vedomie, že som bez akýchkoľvek emócií a ďalších prívlastkov vedomia alebo aj podvedomia, to, že som, to je duch. A to sa dá len do dvoch kategórií zadeliť. Som spasený, alebo som zatratený. Neviem, dáva vám to zmysel? Rozumiete? A tie emócie prestanú. Keď prestanú, Pán Ježiš hovorí, tam Boh zotre všetky slzy z očí. Tam nebudú. Tam nebude plač, tam nebude smútok, tam nebude sklamanie, tam už nebude nič. Čo? Tam bude radosť a večné haleluja, ale pozor, tá radosť to je nie taká radosť, ako si my vieme predstaviť. To je blaženosť,
tej plnosti Boha. Ja vám to neviem ináč povedať. To je blaženosť, to je nie radosť, také radujem sa. Ale tu prišla aj moja mamička, vítam ťa mama, to tak vám nebude, nie? To sú len ľudské predstavy. Niektorí ľudia sa ma pýtajú, že proste, či sa tam budeme poznať. Možno v jednej fáze dosť je možné, že keď sa tam zhromaždí, to je moment zhromaždenia tých ľudí, je možné, že sa tam spoznáme. Ale potom už sa nebudeme poznať. A viete prečo? Ako písmo hovorí, že tam proste už sa nerozpomenieme na minulé veci. Keď sa nerozpomenieš na minulé veci, to znamená, že tvoja pamäť a tvoje zlé emočné spomienky budú vytreté.